Ale nikdy nezoskážu. Kúkni sa, čo ženy dokážu. Počkaj na to badenečkenka. Jaká malinká badenečkenka, to je iba detička. Počkaj. Videl, pretože to sú z archívu zo Slovenskej akadémie vied. Takže možno si tam niekto našli ste si? No však to je presne, že aby ste si tam Áno, len tú našli babenečku maličku, ešte tak nevieme identifikovať. Jaj, a však Nie, románske. To maličku, to ešte áno. Sú domáce. Áno, hokejka. Ty to poznám, ale henci, ty to na týchto hajkovkách, ja som ich nepoznala. Veľmi príjemnom stretnutí si myslím. Sama som zvedala, že čo sa dozvieme, pretože máme tu pani docentku Bocanovú, ktorá nám prezradí viac o tom, akým spôsobom sa masky vyrábali možno a aký je rozdiel medzi fašiangami a karnevalom, tak? Hej. Takže na to sa veľmi teším, lebo to myslím si, že nevieme. A som rada, že takto v piatok popoludní, piatok 13. sme sa tu mohli zísť. Vítam tu aj teda nových Dolánčanov, pána Dolánskeho a pani Dolánsku. Oni si teraz popíjajú vínko, už sú takí trošku, myslím si, že veselší, lebo sa pripravujú na zajtrajší fašiangový sprievod. Takže teraz už dám len slovo pani docentke Bocanovej a teším sa na jej prednášku. ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja by som sa chcela poďakovať pani starostke za toto privítanie, aj teda za to, že tu môžem dnes vám niečo povedať. Ja neviem, či vám poviem niečo aj nové, alebo niečo navyše, že vám potom budú možno nejaké veci, na ktoré si pospomínať. Takže ešte raz ďakujem, aby som začala s touto prednáškou, alebo takou rozpravou. Musím povedať, že ma prekvapilo, že koľko ľudí som prišlo, to som nečakala, lebo ešte pred pár minútami to bolo také smutnejšie, ešte, že prišiel pár dolánskych, že nám to tu tak akože vytrhávali z biedy. Takže fašianky na Slovensku. Fašianky na Slovensku majú takú zvláštnosť, že sa slávia takými dvomi spôsobmi. A to určite ste si všimli, že niektoré tie masky, alebo tie sprievody sú také maskované, sú také exotické, hej, majú rôzne také formy maskovania a potom sú druhé také, že krojované, hej. A to sú vlastne aj dva také spôsoby, ako sa u nás slávia, alebo ako chodí ten fašiangový sprievod. V minulosti to bolo trošku viacej tak členené, kým sa ešte nerobili zmiešané sobáše, kým proste boli sobáše napríklad také lokálne ľudia v tých maskách, ktoré poznajú, ktoré sú vlastne ten turgon, tá chriapa, také vlastne iné typy, potom si to aj ukážeme. A potom sú niektoré dediny, je ich tak akože nie veľa, patria tam aj Doľany, patria tam aj Dudlerice. A to sú také masky, kde sa vyskytuje maska medveďa. Čiže my v zásade tuto u nás nemáme nejakú fotku, aspoň ja som žiadnu takú nevidela, kde by bola odfotená ten doľanský medveď. Ale je to vlastne pozostatok takých veľmi starých archaických predstav a to sa k tomu ešte dostaneme. Ideme povedať, tak si povieme niečo k tomu, tým fašiangom a karnevalu. Ja som to vlastne tuto tak na tomto slajde ukázala, že fašiangy versus karneval sú to v zásade trošku odlišné veci. Vlastne to ľudia odlišovali veľmi prirodzene a jasne, čiže tam nebolo, že dnes sa to trošku ľuďom pletie, hej, idem na ples, idem na fašiangovicu, idem na také a všetko je to taká, že nejaká zábava.
Ale karneval je mestská záležitosť. Karneval nebol nikdy na dedine, to je niečo také, ja som aj preto vybrala tento ilustračný obrázok karnevalu v Benátkach, pretože to je niečo iné. Tam, čo bolo také najdôležitejšie, bola tá karnevalová smiechová kultúra. Je to obdobie, kedy sa prevracia ten systém v rámci celej Európy, prevracia sa systém medzi vysokým a nízkym, medzi tým, čo je vlastne také vážené. A to je vlastne ten rituálny smiech. Hej? Že také rituálny smiech, rituálne uvoľnenie, ktoré malo taký vymedzený presný čas a vlastne končilo tou Popolcovou stredou. To je v obidvoch tých, aj na tom vidieku, aj v tom meste, to, čo je vlastne charakteristické a rovnaké. No a fašiangy je trošku iná vec, pretože fašiangy boli záležitosťou toho vidieka a boli založené na mágii plodnosti, na prebudzaní sa prírody a je to vlastne veľmi stará, veľmi archaická záležitosť, kde my 20. storočia. Takže obdobie od Troch kráľov do Popolcovej stredy. A tie masky, ktoré sú vytvárané, neboli vytvárané z nejakého takého pocitu, že idem vytvoriť niečo, čo je také šokujúce alebo zvláštne, ale každá tá súčasť toho odevu mala nejaký význam, pretože ľudová kultúra je o význame. Tam nebolo nič len tak, že si tak len tak dám klobúk, alebo len tak si dám červený nos, alebo len tak si dám rechtu do ruky. Všetko malo svoj význam. A to sa netýka len masiek, ale týka sa to napríklad aj jedla. Hej? Že určite sa nerobili fánky na štedrý večer. Hej? To sú rituálne záležitosti a jedlo sa nám viaže tiež na nejaký čas. Čas a priestor je nejakým spôsobom vždy prepojený. Že aj ten maškarný sprievod vyzerá, že každý tak behá ako chce, tak tie masky majú svoje špecifické prejavy, ktoré niečo znamenajú. A tu som dala taký citát, ktorý vlastne poznáme na celom Slovensku, že kto sa na fašiangy dobre nenaje a nenapije, bude celý rok hľadovať. Ono sa to na vidieku, samozrejme, že boli aj ľudia, ktorí boli bohatší, ktorí boli chudobnejší. A aby sa predišlo tomu, aby niekto nehľadoval alebo nemal možnosť sa najesť a napiť, tak sa robili také kolektívne hostiny. My tomu hovoríme, že to je rituálne spolustolovanie, aby potom tou mágiou a tým, že každý človek, každý jeden člen je súčasťou spoločenstva, tak všetko, čo je pozitívne a čo je negatívne, sa prenáša na to spoločenstvo. Čiže nešťastie jedného človeka vlastne urobí nešťastným celú tú komunitu. Že to bol vlastne taký ten princíp, ktorý vymedzoval aj takýto názor. Čo sa týka histórie, tu som ešte dala ďalší jeden termín, čiže fašiangy a masopust. Prvé písomné zmienky o niečom takom, že existuje vlastne v tom našom stredoeurópskom areáli, máme z 9. storočia a tam sa vlastne udáva termín masopust. Ten masopust, už z toho slova asi viete, že čo to asi znamená? Že masopust? Od masa púst, hej? Čiže už končí jedenie mesa a to sa bralo veľmi, veľmi vážne. Že to si potom tiež povieme. Prečo masopust? Že keď je to, my máme proste iný teraz pocit a to vnímanie toho času, že tie fašiangy sú také dlhé, hej, že stále môžu byť nejaké fašiangové zábavy, ale v zásade tuto išlo o to gradovanie tej zábavy, ktorá bola útorok pred Popolcovou stredou. Vtedy sa pochovávala basa a v zásade sa nám trošku zmenilo. A zmenilo sa, čo si myslíte, že prečo sa to zmenilo? Že prečo sa už tá najväčšia zábava nerobí ten útorok? Možno viete, že možno nehádate, ale mňa tak skúšate, že mi to nepoviete. Že nech si to poviem ja. To bolo preto, lebo ľudia ešte nechodili tak do práce, neboli viazaní na to zamestnanie, čiže oni mohli dodržiavať vlastne všetky tieto rituály a mohli mať tú veľkú zábavu v ten útorok. Čiže vtedy sa urobila pochovávanie basy, urobila sa veľká zábava a prišiel
na tú zábavu pred polnocou richtár s richtárskou palicou a zabúchal tú richtárskou palicou ohradu, takú ako máme tu, a povedal, že už sa končí vlastne zábava, masopust, už sa končia fašiangy a začína sa vlastne pôst. A všetci sa v tichosti rozišli a začalo úplne iné obdobie roka. Pôstne obdobie bol celok fašiangov, celok jarných prác a tak ďalej, čiže trošku inak. A tuto to tiež vidíme, že boli určité hranice, ako napríklad toto ukončenie toho fašiangového veselia a presne to bola viditeľná hranica, za ktorou to už nešlo. Čiže potom už skutočne bol pôst a ten pôst bol veľmi prísny. Čiže teraz, už keď je pôstne obdobie, to nie je téma tejto prednášky, ale môžeme si to povedať, lebo už teraz sa pomaličky nám k tomu schyluje. A to letnou polovicou roka a vlastne sa stávali tie nové hranice medzi časťami roka, hej. No a toto magické obrávanie chotára to sa robilo na Morave tak, že do pluhu sa zapriahli dievčatá, určitý počet, a richtárka asi nie. Bola to mužská robota, to zase bol poriadok v tomto, čo je mužská ženská robota. Takže emancipácia, no, takže môže sa to vymeniť, hej, že muži by ťahali a ženy by, áno, no, môžete skúsiť na ďalší rok na dedine. No a oni oborali ten chotár a vytvorili novú hranicu. A bola to magická hranica, ktorá vlastne chránila magicky ten chotár. Robilo sa to napríklad aj vtedy, keď bola cholera alebo proste nejaká epidémia a vlastne prišla taká potreba vytvoriť tú novú hranicu ešte raz. Čiže oborali ten chotár a verilo sa, že to je hranica, ktorá nie je tak ľahko prekonateľná. Hej. Robilo sa aj také, že pokiaľ bola ťažká situácia, tak sa to robilo, máme také záznamy, že sa zapriahli nahé dievčatá a oboralo sa to tak. Teraz to možno vnímame, že je to ako keby nejaká kuriozita alebo niečo také, že čo to tí naši predkovia. My tomu hovoríme rituálna nahota. Rituálnou nahotou sa stretávame napríklad aj na Jána, to sa udržalo celkom dosť. Robil gazda napríklad, keď chcel na Vianoce, aby mu pole akože dobre rodilo a tak ďalej, tak išiel na ňo nahý, proste tam prosiť alebo niečo také. A táto rituálna nahota vlastne znamená, že postavil sa pre to božské, taký, aký som. Nie so svojimi insigniami, že čo mám oblečené, že som bohatý a idem proste toho Boha prosiť. Ale proste sa postavím, aký som len človek, že len tak prídem a prosím. Aj v ľudovej kultúre sa to zachovalo, aj v nejakých povestiach a rozprávkach, hej. Robia magické praktiky a veštenia a tak ďalej a posobaš ich ako keby uťal. No a tuto vlastne tým, že možno tak potajomky, hej. To bola tiež dobrá prednáška, že iniciatíva žien v ľudovej kultúre, lebo robili rôzne veci. Ale tak, medzi sebou. Dobre, to si zapíšem. Dobre, to si môžete zapísať, hej. No a samozrejme, že to uvoľnenie mravov a robili sa tzv. Iniciačné rituály. Iniciačné rituály vlastne, teraz sa to tak nerobí, ale v minulosti to bolo, že keď sa z chlapcov stávali muži, alebo z dievčat sa stávali ženy a museli prejsť nejakým tým iniciačným rituálom, postupne sa to zjemňovalo, hej, predtým to bolo, že fakt, že nejaké také zásadné skúšky. A zostalo nám z toho, že práve v tomto období bolo prijímanie mládencov do mládeneckých spolkov. To znamená, že museli ho prijať tí chlapci, ktorí už boli, teda aj mládenci, nejakého toho tínedžera, taký, že už pozerali, že mohol by ísť medzi nás. Musel samozrejme zaplatiť a vykúpiť sa nejakým alkoholom. Musel byť aj dostatočne fyzicky zrelý, pretože jedno z tých oprávnení, ktoré mal, okrem toho, že sa už mohol byť v krčme a ten mládenecký richtár to chodil vybavovať za ňou, aj to sa volilo, tak mal oprávnenie chodiť na bohľady. Čiže mal už takú pečiatku, že môže chodiť za dievčatami, pretože keď to
chcel urobiť predtým, tak ho tí ostatní chlapci zbili, že nedovolili mu to, akože musel byť poriadok aj v tomto. A chodilo sa z východu na západ a museli tí mladenci to tak spraviť, alebo nie mladenci, vlastne to bolo vlastne zmiešané, že tí fašiangovníci, aby nevynechali ani jeden dom a aby sa nevracali. No, takže tiež to nebolo až také jednoduché, že si budeme chodiť ako chceme, tady. No, čiže tuto vidíte znovu takéto masky. Dnes sa to už až tak nevidí, pretože asi preto, že tie komodity sú také zložitejšie, že nájsť nejaké rohy alebo tá kožušina a tak ďalej, ale v minulosti to bolo úplne štandard, tam, kde boli tieto typy masy. Takže význam a symbolika fašiangového sprievodu. U nás sa masky označovali termínom maškary, a väčšina týchto maškár boli celotelové, čiže nie je len taká škrabočka, ale kompletne bol ten človek oblečený. Medveď je pritom starobylá pozitívna maska v Európe, jedna z najpozitívnejších, ako poznáme, neviem, či existuje niečo lepšie, v rámci ľudovej kultúry. Rituálnou obeťou sa malo zabezpečiť bohatstvo a plodnosť toho gazdovstva a hlavne úrodnosť poľnohospodárskych plodín. Čiže znovu všetci tí gazdovia čakali na toho turvoňa, aby prišli a znovu tam je to kolečko tých tancov a spevov, ale dôležitá je táto záležitosť, že toho turvoňa tam zabijú na tom hnojsku. No toto je ďalšia taká maska, volá sa starý alebo dedo. Ono súvisí s kultom predkov, čiže znovu je to maska, ktorá sa nám prebúdza v tom januári ako ten medveď. Tieto masky sa hodne prelínajú so zvieracími maskami, čiže vidíte, že majú také kožušinové odevy na sebe. To sa aj v tej literatúre píše, že sa to vyrábalo policajti, žandári, vojaci, čiže takto a farári. A tieto, čo sú ďalej tam vypísané, tak to sú novšie typy masiek, ktoré tam prišli v zásade až v druhej polovici 20. storočia. Neviem, čo sa robí. Či vám ešte niečo môžem povedať? Dovolte mi veľmi pekne poďakovať pani docentke Bocanovej, ktorá pôsobí v Malokarpatskom múzeu z Bezinku. A zároveň by som sa veľmi rada poďakovala aj pani Vargovej, ktorá pre vás pripravila túto výstavu, ktorú môžete za sebou vidieť. Sú to vlastne dobové fotografie priamo z vašej obce. A posledná vďaka patrí najmä pani starostke Guldenovej, ktorá nám poskytla tento priestor a mohli sme to tu uskutočniť, takže veľmi pekne ďakujeme. A chceli by sme vás aj zároveň pozvať na vetrejší program, ktorý sa bude odohrávať aj v Budmericiach, aj tu v Delenoch. V Budmericiach začíname o 9. a potom 11:30 komentovanou tradičnou zabíjačkou a od 2. tradičným fašengovým pochodom, kde vlastne bude nielen dýchová hudba priamo tuto z Dolian, ale aj folklórne súbory zo závodu a folklórny súbor Živel. Takže veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a ešte príjemnú zábavu. Samozrejme, zoberte si šišky, niektorí už skúšajú, aj pagačiky, aj vínko. To bude medveď? To budeš mať krásnu masku na zajtrajší fašiangový sprievod? Čo hovoríš, Jerguško? Nevieš? Ešte si to rozmyslím. Tak dobre. Tak dobre. A táto Tamarka tu? Áno. Tamarka, ty čo budeš to? To budeš macov? Alebo kto to je? Jednorodý. Ešte jeden rok tam. Tak si toto pridať. To mi jasne. Toto už. Ešte raz to tam príde. Máš? To si potiahneš, aby ti som videla.
Aha, počkaj, idem. Nie, kroja. Máme tu taký vlniak. Dobre. Také to modré? No, tu sa tvorí. No koľko medveďov, dobrý deň. Koľko je už medveďov urobených? 4-5 medveďov. No dobre. A je to ťažké? Není? Či je? No však ktorý by chalan vedel takto šiť? Že? Našívaš si? Gombík si už našil? Taký, čo ma mama naučí, vie. Už asi bol. A už asi bola, to je krásne. No vidíš, a teraz vôbec som nevedela, že prečo medvedia. Teraz už viem, prečo medvedia. Nie? No, nám to bolo povedané. Čo keď nie? Keď to tam nepovedeš, čo spravíme? Budeš niečo? Dáme tam výhľadku. Ja som to vymyslela.